aj to, čo už možno na prvý pohľad nemá význam, môže dostať druhú šancu. V tomto duchu dokáže vdýchnuť podnikateľ Pavol Demáček nový život starému železu. Naša spoločnosť sa zaoberá kovmi od A po Z. Kovy zbierame, spracúvame, odlievame. Som bol na dovolenke a som tak rozmýšľal, ako by sa tam nová firma mala volať. Tak Metal Demáček Company, kompánia. Tá kompánia to môžu byť aj výletníci, ale sú to aj ľudia, ktorí majú spoločný cieľ. Záber firmy je naozaj široký a tak vznikajú výrobky pre rôzne odvetvia. Toto je napríklad do stroja, ktorý vyrába fólie na touch panely a na dotykové displeje pre smartfóny, ale máme tu aj pre zdravotníctvo, toto je pre ortopédiu. Odlievali sme aj časti výfukov pre Ferrari a Maserati. Hoci firma pána Demáčka funguje od roku 1994, na svoju prvú odlievaciu pec si musel ešte zo pár rôčkov počkať. Sme postavili v roku 2001 pec, kde vyrábame zliatiny na báze medi. Keď sa ma ľudia pýtajú, že ako som sa k tomu dostal, tak im hovorievam, že môj starý otec bol kováč. Takže predsa len mám to v krvi, dostalo sa mi to do krvi tie kovy. Zlievarina vypadá strašne jednoducho, ale zlievarina je kunšt. To v škole vás to nenaučia. K tomu je nutná prax a láska k tejto práci. Bez toho by ste to nedokázali robiť. Komponenty pre priemysel tvoria síce základ podnikania firmy, no srdcovou záležitosťou šéfa sa stalo predsa len vylievanie kovov do krajších foriem. Toto dielo mám veľmi rád. Je to od akademického sochára Milana Lukáča. A pokiaľ si všimnite tento detail, to sú krompáče. Zoznámil som sa s ním tak, keď prišiel ku nám do firmy, doniesol ocelový krompáč a hovorí, odlejte mi 25 krompáčov z bronzu. Tak som bol veľmi prekvapený, ale až potom som pochopil, na čo to chce pán Lukáč. Máme veľakrát aj veľmi horúco v práci. Ako vidíte, máme teplotu v 1640 stupňov Celzia, čo je teplota tavenia ocele. My chceme byť dobrým partnerom aj pre našich zamestnancov. Zamestnanci u nás radi pracujú, mnohí tu pracujú od vzniku spoločnosti. Ja osobne svojho otca veľmi obdivujem za to, čo on dokázal. On neabsolvoval nejaké veľké manažerské tréningy. On je vlastne prirodzený líder, ktorý je obľúbený medzi zamestnancami. Dokáže nás motivovať a hnať pred. Profesionál, ozaj každým soulom. Veľmi ľudský, veľmi pomáhal tým ľuďom. Nebojí sa zariskovať a vlastne tie úspechy vidíte. No akože to tu ide proste, ako nie je s tým problém, že by napríklad meškali výplaty alebo niečo také, rozumiete? Je dôležité, aby mi fungovala hlava, tak musím sa aj trošku hýbať, preto každé ráno plávam. Relax je pre mňa, keď môžem stráviť voľné chvíle s rodinou, so svojimi štyrmi vnúčatami. Častokrát sa aj vyberieme spoločne lyžovať, prípadne ideme spolu na bicyklo s priateľmi. Jedna z mojich hlások je umenie. Stojíme pri obraze, ktorý predstavuje ruky mojej rodiny a ukazuje spoluprácu a súdržnosť našej rodiny. Sochy nielen vyrábame pre druhých, ale aj sám ich zbieram a sa nimi obklopujem. Mne sa páči citát, ktorý hovorí, že nie veľkí požierajú malých, ale rýchli pomalých. A to je moje podnikateľské krédo. Preto kvalita a rýchlosť, to je to, čo nás posúva dopredu a stávame sa konkurencieschopnými.